Čus more, ako čapte u ďalšie videa. Dneska sme na dovolenke. Takže videa na YouTube. Chcem povedať niečo, že chcem povedať, že natáčam na YouTube, ste vedeli. A dneska nebudem natáčať, nemám chuť na to. Takže videom chcem povedať, že budem natáčať aj seriály. Seriály budem natáčať, čo chcem povedať túto videu. Seriály, hry, všetko hry. A až konečne hlásenia. Čo skoro budem natáčať video hry na YouTube, čo som povedal. A chcem povedať tomu, že ja tu mrzí som nenatáčal, som nemal chuť. A budem natáčať. Nebojte sa. Dúfam, že to vyjde. A pozrite sa celé. Dobre? Je to možné? Ukážem vám, ktoré budem natáčať seriály na YouTube, dobre? Chcem vám niečo ukázať, ktoré seriály budem natáčať na YouTube, dobre? Takže susedia, nemôžu byť chýbať. Susedia, ktoré budem natáčať na YouTube prvé. Marta žije, susedia Marta žije. A potom budem iba nemôžu ukázať, nemôžu otočiť kosti a deti. Dobre? To je všetko. Kde sa tu vezru? Challenge urobím si. Takže ste počuli, čo budem natáčať na YouTube. Takže čaute a čus.